Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Slovenská národná strana už viac ako mesiac prežíva napätie. Spúšťačom bola tlačová beseda trojice poslancov z Národnej koalície. Tí boli členmienkej poverení s viditeľnením strany v rámci vládnej koalície, čo sa im podarilo už mesiac sú v centre diania. Aktuálne čakajú na premiéra a jeho rozhodnutie o dvoch požiadavkách na ministerstvá, Pripomína denník N. Aktuálna situácia medzi Slovenskou národnou stranou a huliakovcami sa v čase vyvíja od pridania skratky za názov poslaneckého klubu až po prejav záujmu o vedenie ministerstiev. Zatiaľ huliakovci hlasujú jednomyselne s koalíciou, ak sa však nenaplnia ich požiadavky, obmedzia svoje hlasovania na zákony vyplývajúce z PVV. Podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Tibor Gašpar smer SSD si myslí, že časom obe strany zo svojich nárokov spustia. Pavel Ľupták, nezaradený, odhalil taktiku Andreja Danka, podľa ktorej by sa do Národnej rady Slovenskej republiky malo dostať viac poslancov z kmeňových členov SNS, ako to prebiehalo doteraz. Ešte 1. októbra Rudolf Huliak, Pavel Ľupták, Ivan Ševčík, trio poslancov, ktoré prešlo do Národnej rady Slovenskej republiky z Národnej koalície požadujú, aby bola Národná koalícia súčasťou názvu poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany. Popri tom deklarujú podporu na post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky kandidátovi hlasu. Andrej Danko hovorí o zrade a Huliak je vyškrtnutý zo zasadnutí koaličných rád. Deň na to minister životného prostredia Tomáš Taraba, SNS čistí svoj rezort od nominantov NK a začína sa ostrá mediálna prestrelka. 22. októbra Trojica opúšťa klub Slovenskej národnej strany, ktorý by sa bol rozpadol, nebyť dušaná Munka, ktorý z klubu Smeru prechádza na hosťovanie. Deň potom sa Rudolf Huliak s premiérom dohodol na spôsobe vzájomnej komunikácie a vysvetľuje, že k týmto krokom NK viedli trenice, ktoré boli medzi ním a dvojicou Danko Taraba už od volieb. Taraba im odkázal, že vlastne nie sú potrební, čo spôsobilo, že Huliakovci sa počas dvoch dní nezúčastnili hlasovaní a parlament bol zablokovaný. Najnovšie huliakovci hlasujú s koalíciou, no žiadajú o rezort životného prostredia a Andrej Danko si robí záluzk na ministerstvo vnútra. Podpora koalícií je reálna. V útorok 5.11. Huliakovci hlasovali s koalíciou tak, ako to deklarovali hneď od začiatku vzbury. Aj do budúcnosti avizujú, že podporia všetky aj dankové zákony aj napriek tomu, že ich požiadavky zatiaľ splnené neboli. Hlasujeme za všetky návrhy, povedal k tomu Pavol Ľupták s tým, že nie sú oficiálnym koaličným členom. V najbližších dňoch by sa podľa neho malo konať stretnutie s partnermi, na ktorom by mali dospieť k nejakej dohode. To sa má uskutočniť po stredajšom návrate premiéra a vládnej delegácie z Číny. Premiér zatiaľ stretnutie neavizoval. My v tejto situácii nevyvíjame tlak na koalíciu žiadnymi obštrukciami a čakáme na nejaké rokovanie, potvrdil Ľupták. Svojich požiadaviek vrátane ministerského postu sa však nevzdávajú, čo sa stane, ak im nebude vyhovené. Jednou z možností je aj to, že ich požiadavky nebudú akceptované. Vtedy Huliakovci mienia hlasovať len za to, čo bolo zahrnuté do programového vyhlásenia vlády, keď Huliak Enviro Resort Danko vnútro. Situáciu pozorne sleduje aj podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Tibor Gašpar, sesté. Ten zatiaľ verí, že si to vykomunikujú Danko s Huliakom. Ani ministerské nároky nevníma v reáli také horúce, ako sa mediálne prezentujú. Každý sa vyjadruje maximalisticky, čo by z toho chcel vyťažiť, zhodnotil Gašpar. Predstavitelia Smeru však hovoria, že rozdelenie rezortov by malo byť zachované, aj keď by sa naplnila jedna z teórií o tom, že Matúš Šutaj Eštok, hlas SD by bol zvolený za predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. To však Andrejovi Dankovi a jeho slovenská národná strana neprekáža v tom, aby si robili nároky práve na tento rezort, kľúčový hráč. Pán Danko si ide svoju pesničku, zrejme si neuvedomuje, ako dopadli voľby. Tvári sa, ako by všetci boli za slovenskú národnú stranu a museli počúvať jeho rozhodnutia. Skonštatoval ľupták pripomínajúc, že kolektívne rozhodovanie v klube nefungovalo. Všetko je však otvorené a pripustil to aj Tibor Gašpar. Ten očakáva, že obe sporné strany zo svojich požiadaviek ustúpia, nepripúšťa aj možnosť, že NK obstojí. Aj on pripomína, že prvou nomináciou na tento post bol Rudolf Huliak, aj keď NK ako samostatný subjekt do volieb nešla. Pavol Ľupták hovorí, že ak by aj NK post získala, nik z ich trojice na nenastúpi, Danková taktika. Aj Andrej Danko si uvedomuje, že s členou Slovenskej národnej strany cez voľby do Národnej rady Slovenskej republiky prešiel jediný. Preto sa snažil čo najviac sposíl s radou osobností či menších strán upratať do exekutívy. Ja som dostal rôzne ponuky od viceguvernéra cez veľvyslanca a štátneho tajomníka, potvrdil pre denník N. Lubták s tým, že posledná podobná ponuka prišla ešte zhruba pred mesiacom. Lupták to preto číta tak, že Danko sa snaží dostať do Národnej rady Slovenskej republiky viac členov Slovenskej národnej strany. Lenže aj huliakovci si uvedomujú, že v parlamente majú na koaličné dianie väčší dosah, očakáva sa preto návrat premiéra z Číny. Prebehnúť by mali stretnutia, ktoré situáciu niekam posunú. Kam je zatiaľ otvorená otázka?